Meditácia Ľubomíra Stančeka. Štvrtok, 16. týždňa v cezročnom období. Matúš 13, 10 až 17. Počúvať a konať. Byť zodpovedný za svoju spásu. Podobenstva znamenajú rozdielný stav srdc, rozdielný postoj k Božiemu slovu. Budete počúvať a nepochopíte. Budete hľadieť a neuvidíte. Ako rozumiem Božiemu slovu? Napríklad, ako sa správam k bratovi, sestre? Ak niekto povie, milujem Boha a nenávidí svojho brata, je luhár. Keď sa uzatváram k bratovi, pestujem odmeranosť, staviam na píche, hneve, zatrpknutosti, bezohľadnosti. Veď iné je nám určené poslanie. Máme si byť sprievodcami na ceste. Tak napríklad, ako rýchle príjme Božie slovo? Nadšenia sa musí veriaci kresťan chrániť. Natchnúť sa môžem za šport, zberateľskú vec, ale nie za Boha. Božie slovo je triezve. Nadšenie robí šťastným na chvíľu, ale Božie slovo robí človeka šťastným natrvalo. Pre nadšenca príde malá, nepredvídaná ťažkosť, prekážka a jeho nadšenie sa rúca. Spomeňme si na podobenstvo o mužovi, čo staval na piesku. Bol to nadšenec. Božie slovo nás vedie stať sa odolným. Každodenné povinnosti, ťažkosti ukazujú na našu vernosť k Bohu. Vieme, že denný kolobeh, tlak, ešte viac udúša v nás Božie slovo. Je potrebné systematicky pracovať na svojom zdokonaľovaní, povahe, odstraňovaní chýb. Vedieť správne a pozorne počúvať, uposlúchnuť a podobne. Dať sa formovať každý deň Božím slovom. A taktiež sa sám stať Božím slovom. Preto Ježiš často hovoril v podobenstvách. Nepochybujeme, že je veľa dôležité podobenstvo Pána Ježiša i nám pre dnešnú dobu adresované poznať, porozumieť a zrealizovať ho v živote. Z Evanjelia poznávame, že len malá skupina dosiahne svoj cieľ. Je to výzva pre nás. A taktiež sa sám stať Božím slovom. Preto Ježiš často hovoril v podobenstvách. Albino Luciani v knihe Oče náš kladie nám do hĺbky nášho srdca obraz. Kto to príjme, mnohému sa naučí. Sú ľudia, ktorí si urobili zo svojho života čakáreň. Vlaky prichádzajú a odchádzajú a oni si hovoria, do tohto ešte nenastúpim, až do nasledujúceho. To znamená, potom sa vyspovedám na konci môjho života. Taký postoj je však riskantný, lebo tu nejde o nejakú formu turistickej cesty, ale o cestu k večnej spáse. Preto príjmame zodpovednosť ohlasovanie Božieho slova, ale i jeho príjmanie nami samými. Prosme o milosť, aby sme zodpovedne pracovali na svojom posvetení a získali čo najväčší stupeň úspechu. Vieme, že kto veľa dostal, že od neho sa bude aj veľa žiadať. Chceme obchodovať s talentami nám zverenými, aby sme, keď sme dostali 3, získali ďalšie 3, a keď 5, tak ďalších 5. Volíme si byť radšej mýtnikom ako farizejom, byť vracajúcim sa marnotratným synom ako hnevajúcim bratom. Radšej Tomášom, ktorý volá Pán môj a Boh môj, ako pyšným farizejom. Zaangažovať sa vo vlastnom živote máme a musíme, ale je správne, keď primerane vieme priložiť ruku k správnemu dielu. Nech je to prianie každého z nás. Amen.